Dobrý deň, tu je Lenka Dejo. Prepačte, že vás opravujem v sobotu. Chcela som poslať otázku v pondelok, úprimne, ale text závažný ide dnes. A myslím si, že tá vaša reakcia by možno bola hodnejšia aj teraz, aj keď nejaká odkladová možno. Ide o to, že rezort ministerstva vnútra uzatvoril zmluvu za 40 miliónov eur s človekom, u ktorého máme doklady, a čo ide bon, ktorý obchoduje so schránkovými firmami. Je to advokát Gemeš. Vy bojujete proti schránkam. A zmluva na právne služby je uzatvorená s advokátom, ktorý berie od nich peniaze. Takže toto by som chcela vedieť, že čo s tým budete robiť. Pošlite otázky. Takže... komunikačné oddelenie. Dobre. Ministerstvo vnútra a oni vám na tom odpovedia. Dobre, takže až v pondelok, hej, odpoviete. V živote ste nenapísali pravdu, nevidím dôvod sa tým zaoberať. Vždy som napísala pravdu, ani jeden súdny spor som nie. Nie, všetko si vymýšľate, pani Dejo. Nehnevajte sa, akože viete, ako máte povesť. Viete, čo mňa nezaujíma, ako mám povesť, mňa zaujíma to, že viem, že žiadny súdny spor som nikdy neprehral, lebo všetko je pravda, takže s povesťou na mňa nechoďte. Ja neviem ani, akú vy máte povesť, ale otázka znie, že bojujete proti schránkam. Nepodstatné, pani Dejo, ako klamali ste v mojom prípade bez väčších problémov, takže akože nemáme sa o čom veľmi baviť. A nech sa páči, môžete kľudne podať otázky, na to je tu komunikačné oddelenie, ktoré vám určite rád zodpovie na takéto otázky a tým bude všetko vybavené. OK, dobre. Pochybujem vlastne, že či vy ste vôbec novinárka, lebo to ani neviem. Viete čo, neviem, toto, takéto invektívy... To, že napíše niekto článok na depre, ešte neznamená, že je novinár. Viete čo, to sa môžeme baviť potom aj o tom, že kto je minister a kto je premiér a neviem kto, hej, toto je veľmi čudný spôsob komunikácie, ale okej, okay, akceptujem, že sa takto vyjadrujete. Nie, vy ste, akože vy ste absolútne prehodili naše veci pred minulosti, akože ja vychádzam z toho, čo ste už napísali, pani Dejo. A konkrétne, keby ste mi povedali, že čo? Nemám, viete čo, naozaj ako... Jaj, takže nemám, toto, že vlastne konkrétne neviete, ale takto to budete rozprávať. Viem konkrétne, samozrejme, že viem, ale neviem, pretože by som mal s vami veľmi komunikovať. Lebo konkrétne je vždy ťažšie povedať, ako urobiť takéto buhu. Daňoví poplatníci sa skladajú, aby sme mohli mať dobré komunikačné odbory, vy chcete položiť otázky, položte, vôbec netuším, o akom to tak hovoríte a určite sa nebudú zaoberať. OK, dobre, ja som si povinnosť splnila. Dobre, ďakujem.